pokračovanie z rodinky. Počula som to až sem. Nechci ma naštvať, lebo vieš, aká som zlá. Mami, vieš o tom, že mi je to úplne jedno? Nemôže ti to byť jedno. A už mi neodvrávaj. Končím s tebou. Môžete ísť spať. A dovečierajte, lebo už je veľa hodín. Koľko je vlastne hodín? Pozriem sa na hodiny. Ale deti, už ste mali dávno spať. Však pozrite, koľko je hodín. Hneď v postele. A za 5 minút nech ste hotoví. Prídem vás kontrolovať. Idem ich skontrolovať. Jej. Nemyslel som to síce takto, ale keď chcú byť pokope, nebraním ich v tom. Tak, dobrú noc. Dobrú noc. Ja, niekedy sú strašne zlatí. Ale niekedy ma vedia poriadne naštvať. Idem skontrolovať Tiny. Tiny, to nemyslíš vážne. Už si mal dávno spať, ako ostatní. Bože, mami, ja som veľká miska a môžem si robiť, čo chcem. Kto povedal, že si môžeš robiť, čo chceš? Však predsa ja. Okamžite do postele, lebo tvoj sen sa vytratí. A nebudeš miska, ale obyčajná. Lebo to máš po mne, že si bola miska. Lebo aj ja som bola miska. A bola som speváčka, herečka a všeličo iné. Môžem ti potom o tom porozprávať, ale ak budeš dobrá. Dobrú noc. Aj no tak. Ja si musím sa jej prepáčiť, lebo na mňa teraz zlá. Mala si pravdu. Ona. Idem skontrolovať Macka. Ten tiež spí. Ja už idem tiež spať. Kikri. Idem to aj rýchlo spraviť. Mami. Áno. Prepáč, ja som to tak nemyslel. Som bola rada, že som miska a som si myslela, že môžem všetko si dovoliť. Dobre, príjma sa. Ale na budúce toto nerob. Naozaj ma už naštveš. Dobre, a už môžete ísť do školy. Všetci! Dobre, mami. Dobre, sú všetci v škole a v školkách. Koniec. Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli. Lajkujte, komentujte, odoberajte, ak sa vám to bude páčiť. A píšte do komentárov, čo by som mohla ďalej natáčať. A dúfam, že sa vám to páčilo a koľko lajkov mi dáte, prispôsobím sa. A keď mi dáte 5 lajkov, teraz vás nenútim mi dávať lajky a vyhrážať sa vám, len vám to hovorím. Ak dostanem 5 lajkov, budem raz za mesiac natáčať. Ak 10 lajkov, tak budem viacejkrát natáčať. Dobre, to je všetko. A ďakujem vám za pozretie a za like. Niektorým. Tak čaute. Čmúk.